Ideš prvý. Môžem? No jasne. Trekuj bomby. 6, 5, 6. Dobre, vybral si 6. Uvidíme, čo z toho bude. A začína sa sranda. Tvoje obľúbené strmaky. A koň. Woohoo! Nájdi si lajnu. Super! Á, kto ti kúpi? A poď, už púšťaj brzdy. Miniskočík. Vybral si vnútornú, nechce ísť cez Rock Garden. Trošku si pribrzdi. Tak, a môžeš. Nepedaluj už! Ty kráv! Ty krávo! Ty krávo malá! Ty blázon! Ešte, že si mi tam nehodil no foota. Všetko v pohode? Makron! Teď si tam nevidel ten peň? Láska,